príjemný deň všetkým. Nebudem ísť ťa, aby som vás mohol privítať pri príležitosti plnoletosti z Volenského výtvarného salónu, čiže je 18. Môžete tu zhliadnúť 72 diel rôznych výtvarných techník od 15 členov tohto nášho združenia, ďalej 5 našich hostí a 2 bývalých členov združenia, na ktorých si aj touto cestou spomíname. Je to na tých dvoch, ktorí sa už na nás pozerajú z toho, ak sa hovorí pomyselného výtvarného neba. Je to Milan Melicher, ktorý odišiel pred 15 rokmi, no a Janko Beliak, je to presne zajtra 5 mesiacov. Takže ešte raz vás vítam na príjemný umelecký zážitok a ešte rozdávam slovo alebo hlas mojej kolegyni z divadla. Nech sa páči. Thank you.
ďakujem kolegyne z divadla Zadenej Škovákové a asi mi za to dá popakuli, čo teraz poviem, ale musím na ne prezradiť, že ma dneska narodeniny, takže si našla na nás čas, ak tento je deň, čiže gratulujem.